Tak toto som ja. Človek po raji stratenom a znova snad nájdenom pátrajúci. Človek po pravde bažiaci. Pravda. Len čo je to pravda? Ľudia len konzumujú ucelené koncepty ako Boh, láska, nenávisť. Málo kto sa zaujíma o sakrálne dogmy či metafyzické témy plné otáznikov. Neprišli na to Aristoteles, Platón ani Kant a neprídem na to ani ja. Pravdu.